Ahojte, ja som Jana Kiršner a dnes by som vám chcela povedať o jednom špeciálnom mieste, na ktoré sa vždy rada vraciam, kde rada hrám a ktoré má naozaj unikátne miesto v mojom a nielen v mojom srdci. Klánovická beseda je miesto, kde sme mnohokrát hrali, kde ste prišli, kde ste nám tlieskali a my vám za to ďakujeme. Bez ľudí, ktorí ale kultúru riadia a ktorí kultúru organizujú a ktorí jej venujú celý svoj život, by to ale nefungovalo. Teraz Klánovická beseda potrebuje vašu pomoc. Pomôžte besede prežiť na www.darujme.cz. Každá koruna sa počíta. Ďakujeme. KC Beseda is at threat of closing down, and this venue and Jana and the whole team have looked after me so well multiple times now. So I would insist that you do everything in your power to make sure this place stays open. It's a beacon of the community, and me, Rufus Miller, I think it's very important.